Oi. Som z charitatívnej organizácie. Máte, prosím, nejaké veci na darovanie? Hej, mám. Ďakujem veľmi pekne. Prajem vám príjemný deň. Aj vám. Dovidenia. Dovidenia. To bola pani z Charity? Mhm. A dal si jej tie vrecia z pracovne? Z pracovne? Nie, dal som jej tie, čo boli na schodoch. Ale to bola moja nová bielizeň.